Opitý človek robí hlúposti. Môžeš daj si. Nemôžem, mám nič. Daj si. Tu je naše... Nerob ty, synu. Si počul? Daj si si toto normálne. Vodka pred nami, hej, počúvaj kámo, ber ma, bereš ma už? Berem. O 5 minút máme byť pri Triednej a máme ešte vodku pred sebou. Tu je najľahší ožram. Robíme pokračovanie seriálu. Na poli, cigy, na poli. Som prešiel celé námestie, nikde nemajú cigarety. Si nekúpil ty? Nie. Som bol po Trojine, tam majú len také výšky a také pičky. Dobre, jedna to daj mi. Jedna to poje. Poďte vypijeme a ideme head. Zrazu som tak... Povedz čo do kamery. Nie, ja som tak... Zrazu psychita. Však raz som už tak zapínal bez... Dobre, ideme zapiť. Na zdravie. Počkaj. Bol som bol zjebaný. Na zdravie. Na matku, na deda. Na zdravie, bebe. Na to mám. Víš, ak máme svoj alkohol? Dobre, ideme na naše matky. Či serious. Sa roznáďam. Na naše matky. Čau, ty si Koňovi do rice kupujú. svoje matke do rice. Jebe. Pane, to je koňovi do rice. Na zdravie, však kozme. Na zdravíčko. Počúvaj, však... Bez pivo, však... Daj to sem. Musím zapiť, ne? Poďme, bo nás zabíja. Povedzte dačo na koniec videa.